Now, let's have a look then at what we have in the text, okay, of Genesis chapter 4. Pozrieme sa teda, ako to je zaznamenané v texte. Genesis 4. kapitola. Now, one or two of you raised this question about the sacrifice requiring death or blood. Dvaja z vás, alebo traja, nadniesli to, že obeť si vyžaduje krv. Now, of course, that is true of some sacrifices. To je pravda iba o niektorých obetiach, but not all sacrifices. ale nie všetkých. Because there are some sacrifices which are not animal sacrifices. Pretože v Biblii sú obete niektoré, ktoré nie sú živočíšneho pôvodu. Now, without getting too technical here, Nechcem zachádzať príliš do podrobností. the word that is used here in Genesis chapter 4 Slovo, ktoré sa používa v 4. kapitole Genesis for both the sacrifice of Cain and the sacrifice of Abel a symbolizuje či už obeť Ábela alebo Kaina, is a word that is used elsewhere je slovo, ktoré na iných miestach sa používa, to describe offerings of vegetables and fruit. aby vyjadrilo dary ovocia a zeleniny. Now, to give you one example, Aby som vám to ilustroval na jednom príklade, we won't turn to it, but you can read it in Leviticus chapter 2 nenájdeme si to, ale mohli by ste sa o tom dočítať v 2. kapitole 3. Mojžišovej, and verses 1 to 15. od verša 1 až 15. Where directions are given on how people are to bring sacrifices of vegetables and fruit and so on. Kde Pán Boh ľuďom dáva smernice, ako budú prinášať obete a dary ovocia a tak ďalej, zeleniny. And what Cain brought To, čo Kain priniesol, would fit into what Leviticus talks about in terms of sacrifice of vegetables. by bolo v súlade s tým, čo hovorí Levitikus, teda 3. Mojžišova, v súlade s tými smernicami, ktoré neskôr sú dané na prinašanie darov. So, while it's probably quite natural for us to think of blood and death, Takže zatiaľ, čo je veľmi prirodzené pre nás spájať krv a smrť s obeťou, that isn't the total picture. musím vám povedať, že to nie je úplný obraz. Now, of course, one of the reasons I asked you the question Jeden z dôvodov, samozrejme, prečo som vám túto otázku zadal, is that the story doesn't actually tell us explicitly why God did not accept Cain. je skutočnosť, že tento príbeh, ako ho tu máme zaznamenaný, nám priamo nehovorí, prečo Boh neprijal obeť Kaina. But I think there are suggestions in the text. Ale v texte sa dajú vycítiť určité náznaky. So if we look at verse 4, Ak sa pozrieme na verš 4, we read there that Abel, when he brought his offering, čítame tam, že keď Abel priniesol svoj dar alebo svoju obeť, he brought the firstlings of his flock, priniesol prvorodených zo svojho stáda their fat portion. a z ich tuku. In other words, what Abel brought was the very best. Inými slovami môžeme povedať, to, čo priniesol Abel, bolo to najlepšie. Now, if you look back to the previous verse, Ak sa pozrieme na predchádzajúci verš, we read that Cain brought to the Lord čítame, že Kain doniesol Hospodinovi an offering of the fruit of the ground. obetný dar z plodov zeme. It doesn't make any reference here to bringing the first fruits Nehovorí sa, že by priniesol prvotinu zeme, or the best of the fruit, alebo to najlepšie z ovocia zeme, but he brought simply some fruit. ale jednoducho je napísané, že priniesol niečo z plodov zeme. So there seems to be a contrast, Zdá sa, že tu je určitý kontrast, if you like, in attitude between Cain and Abel. alebo určitý postoj iný Kaina a Ábela. Abel brings the very best, Zatiaľ, čo Ábel prináša to najlepšie, čo má, and Cain brings, well, what will do. Kain prináša to, čo snáď bude stačiť. This, as I said, suggests that they had a different attitude to God. Zdá sa, ako keby sa nám tu predstavoval iný postoj, ktorý títo dvaja muži majú k Bohu. And, of course, if you turn to the New Testament, Naviac, ak si nájdeme nový zákon, to Hebrews 11, konkrétne Židom 11. kapitola, reference is made to Cain and Abel here. aj tu sa odvoláva kniha na príbeh Kaina a Ábela.
You see, what it says in Hebrews 11 verse 4 V 11. kapitole a 4. verši u Židoch is that by faith Abel offered to God a more acceptable sacrifice than Cain. sa hovorí, že vierou doniesol Ábel Bohu väčšiu obeť než Kain. So there seems to be something in the attitude of Cain. Zdá sa, že sa tu hovorí o postoji Kaina. Not so much, I think, the type of sacrifice, but the attitude behind it. Možno sa nejedná ani o ten typ obete, ako skôr ten postoj, ktorý bol za tým. I'm only giving this as a suggestion, you understand? Ja vám toto dávam len taký určitý návrh. Now, we've spoken here then about Cain's attitude to God. Hovorili sme tu o postoji Kaina k Bohu, But what is God's attitude to Cain? ale aký je postoj Boha ku Kainovi? Now look at verse 7. Keď sa pozrieme na verš 7, vo 4. kapitole, čítame: Či keď budeš dobre robiť, nebude povznesená a veselá tvoja tvár? A keď nebudeš dobre robiť, hriech leží pri dveriach a jeho túžba sa nesie po tebe. Ale ty budeš panovať nad ním. Okay, so in verse 7 here we have two parts to what God says to Cain. Máme tu dve časti Božej odpovede Kainovi. In the first part of the verse, God gives Cain hope. Prvá časť verša 7. predstavuje nádej, ktorú Boh Kainovi dáva. If you do well, won't you be accepted? Či ak budeš robiť dobro, nebudeš prijatý? But in the second half of the verse, he gives him a warning. Zatiaľ, čo druhá časť verša dáva určité varovanie. If you don't do well, Ak nebudeš robiť dobro, then sin is going to just overcome you. tak ťa prekoná hriech. But notice how the story develops. Ale všimnite si, ako sa potom príbeh postupne rozvíja. Cain is free to choose. Kain má slobodu výberu. God isn't going to force the issue. Boh ho nebude znásilňovať. If you do this, Ak toto spravíš, then that will happen. tak sa to stane. If you don't do that, Ak to nespravíš, then this will happen. tak sa stane niečo iné. So he's given free choice as to what he's going to do. A tak v tom, čo človek spraví, má slobodnú vôľu. But perhaps the most important thing that this verse tells us Snaď to najdôležitejšie, o čom nám tento verš hovorí, is that God might well have rejected Cain's sacrifice, je skutočnosť, že áno, Boh mohol odmietnúť obeť Kaina, but he has not rejected Cain. ale neodmietol Kaina ako takého. He's still working with Cain, On stále si dáva tú námahu a pracuje s Kainom. still talking to him, Dokonca s ním rozpráva. still showing him a way forward, Ukazuje im, akým spôsobom by sa mal správať a napredovať. a way out of the problem. Ako by mal vyriešiť problém. And so, in many ways, this is a model, I think Genesis is saying this is a model of how God deals with us. V mnohom ohľade, ako Genesis nám hovorí, je toto štýl, ako Boh koná s nami. Just as with Cain, God can be displeased with us. Tak ako s Kainom, aj Boh môže byť nespokojný s nami. You know, with individual acts that we do, S jednotlivými prejavmi, ktoré môžeme ukázať. but that doesn't mean that our relationship with God ends. Ale to neznamená, že týmto končí náš vzťah s Bohom. It continues. He'll continue working with us. Pokračuje. Boh si dáva tú prácu a pokračuje pracovať na nás. So God isn't simply just rejecting Cain out of hand and saying, that's it. Takže Boh neodmieta Kaina šmahom ruky a hovorí, tak to je ono, to je všetko. Now, God gives Cain an opportunity then. Boh dáva Kainovi ešte možnosť. So how does Cain react to that? Ako na to reaguje Kain? Is he going to take full opportunity of what God's given him? Využije tú možnosť, ktorú mu Boh ponúka? So let's read verses 8 to 16 and see what happens next. Prečítajme si veršie od 8. až po 16. a dozvieme sa, čo sa deje ďalej. Verš 8. Na to zase hovoril Kain s Ábelom, svojim bratom. Ale stalo sa potom, keď boli na poli, že povstal Kain na Ábela, svojho brata, a zabil ho. A Hospodin riekol Kainovi, kde je Ábel, tvoj brat? A Kain povedal, neviem, či som ja strážcom svojho brata? A Hospodin riekol, čo si to urobil? Hlas krvi tvojho brata volá ku mne zo zeme. A ty teraz budeš zlorečený nad tú zem, ktorá otvorila svoje ústa, aby prijala krv tvojho brata z tvojej ruky. Keď budeš obrábať zem, nebude ti viacej vydávať svoje sily. Behúňom a tulákom budeš na zemi.
Vtedy povedal Kain Hospodinovi: moja nepravosť je väčšia, než aby mi mohla byť odpustená. Hľa, zaháňaš ma dnes z tvári zeme, spred tvojej tvári, budem sa skrývať a budem tulákom a behúňom na zemi. A stane sa, že kdokoľvek ma nájde, zabije ma. A Hospodin mu riekol: pre tú príčinu, ktokoľvek by zabil Kaina, na tom bude pomstené 7-násobne. A Hospodin položil znamenie na Kaina, aby ho nikto nezabil. Nech by ho našiel kdokoľvek. A tak vyšiel Kain spred tvári Hospodinovej a býval v zemi Nóda, východne od Édena. So this is what happens then. Toto sa deje ďalej. Cain murders Abel. Kain zabije Ábela. In other words, the sinful impulses in Cain just overcome him. Hriešne sklony Kainove nakoniec ho ovládnu. Now that wasn't inevitable. The story makes that quite clear. To nebolo nevyhnutné. Samotný príbeh nám hovorí, že toto sa nemuselo stať. But it's what he chose to do. Ale to je to, čo si Kain zvolil. Now what this story tells us when we compare it to the previous story in chapter 3. Opäť, keď porovnávame tento príbeh s predošlým, ktorý je v kapitole 3, čo nám to hovorí? Is that human sin is getting worse and worse. Jedna skutočnosť je jasná, že ľudský hriech má čoraz horšie následky. You know, back in chapter 3, v kapitole 3 Eve had to be tempted by the serpent Eva musela byť pokúšaná satanom, in order to disobey God. hadom, aby neposlúchla Boha. But in this story, Ale v tomto príbehu God himself cannot even persuade Cain not to do a ani terrible act. samotný Boh nedokáže presvedčiť Kaina, aby nespravil zlo. Back in chapter 3, Späť v 3. kapitole, when God questioned Adam and Eve, keď Boh sa pýta Adama a Evy, they admitted what happened. oni priznali, čo spravili a čo sa stalo. A bit reluctantly, perhaps. Možno s veľkou nechuťou. I mean, the man said, the woman you gave to be with me. Pamätáte si, že muž povedal, žena, ktorú si mi dal? And Eve said, the serpent seduced A zase me. Eva povedala, had ma zviedol a tak som jedla. But at least they admitted what they did. Ale prinajmenšom uznali, že spravili niečo zlé. But in this story, Ale v tomto príbehu, when Cain is questioned, keď Boh kladie otázky Kainovi, he responds, Kain odpovedá, I don't know. Am I my brother's keeper? neviem. A či som strážcom svojho brata? So Cain is arrogant in his response to God. Kain je drzý vo svojej odpovede Bohu. He shows no willingness to confess at all. Vôbec neukazuje žiadnu známku ochoty vyznávať niečo. And so just as his response to God is more hardened, more sin-hardened than the Adam and Eve, A tak jeho odpoveď, jeho reakcia je oveľa zatvrdilejšia hriechom, ako bola reakcia jeho rodičov predtým. so Cain's punishment is more severe than Adam and Eve's had been. A tomu odpovedá aj potrestanie, ktoré Kain musí znášať. Back in chapter 3, God said to Adam, V 3. kapitole Boh totiž povedal Adamovi, the ground is cursed because of you. zem bude prekliatá pre teba. But here God says to Cain, Ale tuto hovorí Kainovi verse 11, v 11. verši, you are cursed from ty the ground. budeš zlorečený. So the sin is greater, so the punishment is greater. Ako keby tu bola úmera, ak je väčší hriech, je väčší aj trest. And what is Cain's response to all of this? Ako na toto všetko reaguje Kain In verse 13, v 13. verši? he says, my punishment is greater than I can bear. Kain hovorí, môj hriech, moja neprávosť je väčšia, než aby mi mohla byť odpustená. In other words, Cain is sorry for his punishment, Inými slovami, Kain ľutuje trest, but not for his sin. ale neuvedomuje si a neľutuje to, čo spravil. So we've moved on here from Adam and Eve in the garden. A takže tu sme postupne prešli z prostredia Edena od Adama a Evy. Here's a more hardened, arrogant response to a cold-hearted murder. Na oveľa tvrdšiu, zatvrdilejšiu a drzejšiu odpoveď chladnokrvného vraha. You see, Adam blamed his wife, Adam hádzal vinu na svoju ženu, but Cain kills his brother. ale Kain už zabije svojho brata. Where the power of sin is beginning to gain strength in Moc hriechu sa začína prejavovať čoraz viac. And yet, despite all of this, Aj napriek všetkému tomuto,
God acts in grace. Boh jedná, koná milostivo. In verse 15, 15. verš it says there that the Lord put a mark on Cain, hovorí, a Hospodin položil znamenie na Kaina, so that no one who came upon him would kill him. aby ho nikto nezabil. At one level, you could say that Cain deserves to die. Áno, v určitej rovine by sme povedali, Kain si zaslúži smrť. But God says no. Ale Boh hovorí nie. He acts in grace to protect Cain. Boh milostivo koná, aby Kaina uchránil. Despite the fact that he's a murderer, Aj napriek skutočnosti, že Kain je vrahom. despite the fact that he's responded arrogantly to God, Aj napriek skutočnosti, že Kain veľmi drzo odpovedal Bohu. he doesn't get what he deserves. Aj tak nedostane ten trest, ktorý si zaslúži. And once again, what Genesis is saying A opäť to, čo Genesis hovorí, is just like us. je to, ako sa to deje aj v našich životoch. Despite the fact that we are sinners, Aj napriek tomu, že sme hriešnici, God continues to work with us. Boh to s nami nevzdáva. But what's the end result of all of this? Ale aký je konečný výsledok toho všetkého? In verse 16, 16. verš. Cain went away from the presence of the Lord, A tak vyšiel Kain spred tvári Hospodinovej and he settled in the land of Nod. a býval v zemi Nóda. Now where is the land of Nod? Kde sa nachádza zem Nóda? East of Eden. That's an intelligent Východne answer. od Édena. East To je of Eden. inteligentné. Východne od Édena. But where exactly east of Eden? Ale kde to východne od Édena je? I think that if you, what the story is saying here is that the land of Nod is not a point on the map. Príbeh, ktorý používa označenie zem Nód, sa týka toho, čo nie je zaznamenané na mape. Because the word Nod means something. Pretože slovo Nód znamená niečo. The word Nod is a Hebrew word meaning wandering. Nód je hebrejské slovo, ktoré znamená túlať sa, túlanie. That is an aimless existence. A to je bezúčelová existencia. Wandering about with no particular direction. Túlanie sa bez akéhokoľvek smeru. And so what the story is telling us To, čo nám tento príbeh hovorí, is that when Cain killed his brother je skutočnosť, že potom, čo Kain usmrtí svojho brata and he turned his back on God, a otočí sa chrbtom k Bohu, his life became an aimless existence. jeho život sa stane bezsmernou existenciou. Just a chaotic existence with no sense of direction. Chaotická existencia bez akéhokoľvek smeru. That is the land of Nod. Toto je zem Nóda. He's going to live in the land of wandering. On bude žiť v zemi túlania sa. And yet despite that, Ale aj napriek tomuto, despite the fact that he's a sinner, aj napriek skutočnosti, že je hriešnikom, despite the fact he's not going to take control of his life, aj napriek skutočnosti, že nebude mať už svoj život úplne pod kontrolou, God still shows him grace. Boh im stále ukazuje láskavosť a milosť. And so we find the essence of God's grace in the early chapters of Genesis. A tak podstatu Božej milosti nachádzame v skorých kapitolách knihy Genesis. We don't have to go to the New Testament to find God's grace. Aby sme našli koncept Božej milosti, nemusíme zachádzať až do Nového zákona. And the essence of God's grace here in the story of Cain and Abel Podstata Božej milosti v príbehu Kaina a Ábela is that grace means that we do not get what we deserve. znamená, že milosť je o tom, že nedostaneme, čo si zaslúžime.